Já vás to vítám u dalšího videa. Dneska to bude len taká informačka, protože sa udeje pár vecí a to najhlavnejšie, vieš, zajtra sa bude točiť splachovačka. Ja budem vlastne splachovať na V3 na S28, takže budem splachovať svoje dve postavy. No a kto sa chce prijať, tak môžete mi písať na moju fanpage. Budem to splachovať niekedy zajtra, buď to ráno, alebo až niekedy na večer. Takže máte čas mi písať na fanpage, máte ju dole v popisku videa, kto ju ešte nemá, kto ešte na ne nemá like, alebo tak. No a dneska mal byť livestream, ale preložím to až na zajtra, pretože som fakt unavený a nedal by som to, takže dneska livestream nebude, bohužiaľ, sorry za to. No zajtra dáme opäť nejaký dlhý livestream z V7. Si tu s vami ešte kliknem teda quest. Ježiš Kriste, tak to si mi dal teda krásne questy hneď, tak to na paráda. Dneska vyjde ešte okolo 5. asi, alebo tak nejako urobím vlastne happy hour zo včera, čo som natáčal ešte v práci. Takže okolo 5. vyjde ešte tá happy hour. No a zajtra zase nejaký epic event asi z tej mojej S28, uvidíme čo ešte vyberiem, či S28 alebo V3 nechám až nakoniec uvidíme. Takže zhrnieme si to, zajtra splachovačka, píšte na fanpage, livestream dneska nebude, bude zajtra od 14:00. Nejaký poriadny dlhý z V7 hlavne. Nebudem dneska kosiť podzemka, pretože stejne by som ich ešte asi nedal. Mám tu dvoch varov trapných nejakých, ktorých vôbec nedávam, takže pokúsim sa dneska vlastne urobiť dúl nad drahokami a vykopať nejaké kamene, aby sme mohli dať tie podzemka. Takže to spravíme zajtra spolu na livestream, momentálne som nejaký 80, neviem koľky, no ale do takej top 30 to stačí zatiaľ, čo som tak včera skúšal na... To uvidíte vlastne v tom videu. Vidíte, že som jak zombík, takže to by dneska nebol moc dobrý stream, hlavne by som sa necítil moc dobre. Takže to by bolo odo mňa všetko. Takže ešte raz sorry, že nebude ten stream, ale tak treba si odpočinúť. Ja som posledné mesiace išiel fakt dosť naplno, takže tento deň mi tak celkom dosť prospeje. Takže budem sa zajtra na vás tešiť, buď to u tej splachovačky, alebo na livestreame, budem rád za obe. Takže nezabudni písať na fanpage tie údaje, ak sa chceš pridať do tej splachovačky. No a ja sa s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.